Veľká noc sa blíži, naznačuje to aj podujatie v Bánovciach nad Bebravou, kde dnes odštartovali majstrovstvá Slovenska v pletení maxi korbáčov. Nie však z vrbového prútia, ale zo syru. Dlhé nice krotili do úhľadných vrkočov nielen skúsené syrárky, ale aj miestne deti. Všetci sa pokúšali zväčšniť svoje meno v knihe slovenských rekordov. Pozor, štart! Syrové majsterky z Považiači Liptova súťažili o to, ktorá zhotoví najrýchlejšie upletený a najdlhší korbáč. Ambíciou dnešného dňa je úspešne pokoriť pokus o zapísanie slovenského rekordu v rýchlosti pletení syrových korbáčikov. Sú to syrové nite z čerstvého pareného syra o dĺžke, myslím, 165 cm. Skúsené syrárky sa pokúšajú prekonať minuloročný rekord, ktorý bol 52 sekúnd. Žiaľ, k tomuto číslu sa nepriblížili, sťažili sa podmienky. Rozdiel bol ale v ten, že minulý rok mali zapletači pomáhačov, ktorým na spodku rozpletali tie dlhé nite, o to ľahšie sa im zapletalo, ale keďže tento rok tvoríme teda pokus o slovenský rekord, tak si musia dámy poradiť sami, tak je to o to komplikovanejšie. Vlastne tie nitky sa dole zapletali. Ako som hore pletla, oni sa sami zároveň dole zapletali. Takže musela som najprv dole rozpliesť a potom až pokračovať. Pani Zdena skončila s časom vyšším ako 4 minúty. Víťazkou sa stala iná súťažiaca s časom minúta a pár sekúnd k tomu. Nečakala som to, lebo bola veľká trema, ale no, stalo sa. Prídete aj o rok? Dúfam. Korbáčovým majsterkám vyrastá konkurencia. Miestne deti uplietli takéto diela. Tu je ich recept na úhľadnosť. Ako vlasy. Ja si pletiem tiež vlasy sama, no tak asi také ako vlasy. A niekedy mi mama zobere aj takú nitku, mi ostehne, dá mi to na kľúčku a ja pletiem. Na akcii pohľady divákov zvádzali aj tieto mliečne umelecké diela. Vyrobiť takúto ovečku či košík veľkonočných prekvapení dá zabrať. Je to vlastne prplavá robota a precízna, takže niekedy to trvá aj 3 hodiny. Pokiaľ sú výrobky robené s láskou, tak neexistuje najkrajší výrobok. Pre Slovenskú televíziu Dominika Kusá. Večer na jednotke bude futbalový. Po magazíne Euro 2012 sa začne priamy prenos Ligy majstrov.